V tejto časti si opäť ukážeme, ako spraviť zmluvu cez Moja Unika, ale tentokrát si ukážeme zmluvu v 3. pilieri, čiže v doplnkovom dôchodkovom sporení. Vicky, vedela by si nám teda aj takto podobne ako predchádzajúcu zmluvu v 2. pilieri ukázať práve aj ten 3. pilier? Samozrejme, bez problémov. Tak poďme na to. Okay. Opäť sa dostanete cez smajlíka do Unika Web Studia, produkt, penzia, doplnkové dôchodkové sporenie. Otvára sa úvodná obrazovka, opäť vypisujeme údaje. Zase to bude pán Peter Skúška. Rodné číslo. Telefónne číslo. E-mail klienta. Opäť dáme preč biometrické podpisovanie. Samozrejme, ak by to bol klient 3. alebo 4. kategórie, tak to zaklikneme. Číslo dokladu OP. Okay, trvalé bydlisko. Opäť, ak by bola iná korešpondenčná adresa, viem vyznačiť. Chcem zasielať výpisy ročne, polročne, štvrťročne. Vie si klient vybrať. Chce PIN k prístupu na osobný účet, to odporúčam zakliknúť. No a čo sa týka spracovania osobných údajov, ak súhlasí, aby sme s účelom skvalitňovania služieb posielali niečo, tak zaklikne súhlasí alebo nesúhlasí. Príspevok. Podotýkam, že táto zmluva je účastnícka, to znamená, že tu dávam príspevok, ktorý bude platiť zamestnanec. Bez ohľadu na to, či to pôjde spolu so zamestnávateľským príspevkom a vie si vybrať, či chce dať sumu fixnú alebo percento. Tak ja tu teraz dám, že 40 eur bude za seba dávať. Ako často? Tak asi mesačne pozadu, keďže výplatu dostávame mesačne pozadu. A či ten príspevok bude sám za seba, to znamená, že bude posielať trvalým príkazom alebo nejakým spôsobom z účtu, alebo spolu so zamestnávateľským príspevkom. Ak to zaklikneme, tak automaticky sa nám vygeneruje aj dohoda o zrážkach zo mzdy. Okay? Ale stále neriešim, koľko mu dáva zamestnávateľ, lebo to je jeho vlastná zmluva. Takže stále treba dávať účastnícke príspevky, čiže to, čo bude platiť zamestnanec. Áno. Akým spôsobom, to je jedno. A teraz zadávame zamestnávateľa. Číslo zamestnávateľskej zmluvy. Ak by ste náhodou nemali k dispozícii, tak buď na infolinku, alebo mi napíšete mailing a preveríme. Adresa zamestnávateľa. Kontaktná osoba. Predpokladám, že nejaká účtovnička alebo mzdárka. A mail. OK. Číslo účtu môže, nemusí. Dôležité je, že prvý príspevok bude zrazený zo mzdy. Predpokladám, že keď teraz to robíme tak, že za aprílovú mzdu, ale odvedený bude až maj. Lebo maj dostaneme. Treba tam dať áno. Druhý mesiac, nasledujúci. Áno. Potom oprávnená osoba opäť, ak chce, vie uviesť klient. A opäť sme pri fondoch. Vyberiem ten indexový a pôjde tu 100%. A posledná časť, podpisy zmluvných strán, kde opäť idú naše údaje obchodnícke, NBS a miesto podpisu. Dátum automaticky generuje. Pardon, ak by ste chceli posunúť, dá sa. Takže opäť uložím modeláciu, aby som videla, či nemám nejaké chyby. Takže uložili sme modeláciu, ale vidíme, že máme nejakú chybičku. To znamená, že systém nás nepustí uzatvoriť zmluvu a píše nám, že IČO nemáme v správnom tvare. Tak to ideme skontrolovať. Áno, a vidíme tú chybičku. Odstránime. Zase uložíme modeláciu.
a už chybička zmizla. Môžeme ísť vytvoriť zmluvu. Už len ten jediný spôsob tu svieti, to znamená, že opäť všetko robím online, ale následne musím vytlačiť a fyzicky podpísať. Zmluva je vytvorená za pár sekúnd, mám vygenerovanú zmluvnú dokumentáciu a taktiež viem odvolať, aktivovať. Viem všetko vytlačiť, vieme len vybrané vytlačiť. Ktorú vytlačam zmluvu na podpis, alebo ktorý dokument priamo, ktorý to je? Určite všetky dokumenty, kde je podpis klienta, tak musím vytlačiť, napríklad aj zmluvu. To je zmluva. A vidím podpis účastníka, takže toto určite musím tlačiť a podpisovať a posielať ku nám poštou. Potom ďalší dokument je dohoda o zrážkach, lebo sme zadali, že spolu so zamestnávateľským, tak aj toto musí podpísať. Dokonca je tu aj podpis zamestnávateľa. Takže aj toto tlačíme. Čiže s týmto sa ide potom k zamestnávateľovi na účtovníctve? Áno, presne tak. Alebo ekonomické? Áno. Tu som ja zaklikla, že súhlasí s marketingom, takže aj tu je podpis klienta. Áno. Ak by sme dali, že nesúhlasí, tak tento dokument ani sa nevygeneruje. A posledný dokument je info o spracovaní osobných údajov. Ten sa nepodpisuje, to znamená, že ten nemusíš tlačiť, podpísať, iba že by si chcel mať v dokumentácii, že klient o tom vie. Čiže tiež ideálne je to v 3 verziách vytlačiť všetky tieto dokumenty. Áno. Jeden ide k klientovi, originál ide k vám. Tu nám musí ísť originál. Do Uniky. A jeden si nechávame my v rámci taxácie a archivácie. Alebo keď chceš šetriť papierom, tak 2-krát a raz prefotíš. Raz prefotím, áno. Výborne. Dobre, takže tiež naozaj veľmi jednoduchý postup a veľmi rýchly postup aj práve pri tvorbe zmluvy do 3. pilieru. Vicky, ja ti ďakujem za krásnu, jednoduchú a veľmi dynamickú ukážku, ako uzatvoriť zmluvu do 3. pilieru. Ja vám ďakujem za možnosť sa odprezentovať a prajem príjemný deň.